Janka, mám na vás otázku. Ako to robíte, že stále mladnete? No ďakujem veľmi pekne, ako mne sa to nejako nezdá. Ja keď sa pozriem do zrkadla, tak mi to nepripadá, že som nejaká mladšia, ale nerobím nič. A neviem čo, možno, že si idem sem tam zašportovať, zabehať, ale to myslím, robíš aj ty. Takže len tak ďalej. A to je všetko, no. A ženy na obrazovke zvyčajne riešia aj možno nejaké estetické zákroky, ktoré možno nie sú také viditeľné na prvý pohľad. Ako to máte vy? No ja sa takisto ničomu takému nebránim, ale nie som veľký prívrženec nehybnej tváre. Takže tomuto sa vyhýbam, ale určite aj ja si pomôžem rôznymi neinvazívnymi zákrokmi. Čiže invazívne zatiaľ nie? A nemôžem prezradiť všetko. OK. A Janka, vy pôsobíte momentálne tak šťastne a zamilovane. Čo vniesol do vašho života váš partner? Tak ja som to tu už povedala dnes niekoľkokrát. Naozaj mám skvelého priateľa, skvelého partnera a je to naozaj taká záruka spokojnosti v živote človeka. Takže asi preto tak pôsobím, no. A vy ste v minulosti chodili aj s úžasným človekom, veľmi charizmatickým Ďurkom Černým. A on už tu teda nie je, ale aké sú tie vaše najkrajšie spomienky na neho? Aký bol muž? No bol perfektný. Opäť ho musím iba chváliť. Bol veľmi vtipný a zábavný človek, takže sme sa spolu veľmi, veľmi nasmiali. A Ďurko Černý bol vlastne ten človek, ktorý mne otvoril svet zvierat, pretože on bol obrovský milovník zvierat a ja som to chytila od neho a za to mu budem neskonale vďačná už navždy, pretože tie zvieratka sú úžasné a pre mňa znamenajú veľmi veľa. A vy ste mali tak v takom mladom veku, alebo v takej mladosti ste mali veľa takých aj celebritných ctiteľov. Myslím, že aj Jirko Korn bol medzi nimi. Tak aký bol on? To už si ani nepamätám. Ale skvelý, skvelý. Aký iný by mohol byť?